Vďaka uvoľneným opatreniam sa konečne otvárajú aj divadlá. A viete, kto má najväčšiu trému? No predsa herci, veď už viac ako 3 mesiace nestáli na divadelných doskách. Jedným z hercov, ktorý má ľahkú obavu, je Juraj Hrčka, ktorý aktuálne nakrúca v našej televízii minisériu Ultimátum a hrá anesteziológa. No pred divadlom má rešpekt. Má taký stres z toho trošku. A nieco čo čudovať. Pred živým publikom nestál 3 mesiace. Nitra urobila také nejaké 3 predstavenia, také pre ľudí a že v rámci toho, že si to mohli nejak dovoliť alebo nejak to tak nastavili, takže by sme mali hrať testosterón. A teraz si predstavte, že aj takýto ostrieľaný herec, ktorý navyše túto hru hrá v nitrianskom divadle Andreja Bagara, už dlhé roky má trému. To hráme už 14 rokov a teraz nám potekli, sme mali premiéru. Ideálne v aute, keď ich je viac, opakujú si zabudnuté texty. Robíme to vždy, že si tak trošku obnovujeme, i keď je pravda, že pri niektorých predstaveniach, čo hráme takto dlho, už to naskakuje samé aj o polnoci, ako sa hovorí. To nás vždycky Jožko Bednárik tak hovorí, to musíte vedieť, ak o polnoci, keď ťa zabudíme, aby si to vedel hrať. Sympatický herec dokonca tvrdí, že po 3 mesiacoch bez divadiel nebude rešpekt a niečo opäť nové iba na strane hercov. Tréma bude, ale to veľmi rýchlo opadne. Ja len dúfam, že aj diváci sa, alebo aj divák má svoju úlohu, okrem toho, že sa zabáva alebo pozera, tiež sa musí naladiť na to, keď mal tiež dlho nebol v divadle divák, takže bude to také obojstranné. Pre hercov sme totiž my diváci viac dôležití, ako si možno myslíme. Stáva sa nám to niekedy, že keď je, dajme tomu, nejaká plná sála, tak tie reakcie sú iné a keď niekedy, keď je menej ľudí a teraz bude menej ľudí, tak oni aj keď reagujú, nie je to tak počuť. A my niekedy máme pocit, že čo je? Že, ako... Chýba vám potlesk? No, nie, že potlesk, ale vôbec také smiech, reakcie a tak, tak uvidíme, aké to bude. No, že bude ich tam menej, takže budeme musieť tak akože, no, sa nespoliehať na to, že tunak sa zasmejú, alebo tunak stichnú, lebo to je, keď je málo ľudí, to nie je ani tak, ako keby to neprejde cez tú rampu. Erika Barkolová, televízia Joj. Dnešný Top Star končí, ja sa s vami lúčim a zajtra sa na vás teší moja kolegynka Saška Hinková.